Isto hoď. No dobre, super. Tu čuk! Ježiš. Tu Kalide! Jaj. Poďte. Nádherka. Spičená ona. Toto je hneď na začiatku takú karmu. Čo ja poď nejak, je toto možné. Parkouristka. Niečo som chcel povedať, idem, čo? Už idem ja. Joj, kúco! Ale vieš čo? Ja musím to nejak... Čakaj. Čas. To je otras. Ale ideš aj ty? Ideš aj ty, ale. Ešte, že si tam vylecal. Joj. Ja to je. Ešte, že si tam vylecal, no tak nevadí. Ty kokoda, čo keby si išiel do piče třebar? Tak ty si dobrý skurvený koko. Čo si ty dement, či čo? Čo sa to ide robiť? Čo sa to vymýšľa? No, to bude dobre. A pozor, červená. Jaj, bože! Ja som čakal, že aj kuca zoberie zo sebou, jak do neho nabúra, vieš, ak ledí. Ja sa tam držím dole. Zubami, lechtami. Asi by si mu mal svičnúť na toho dole a zachrániť, lebo voda pôjde akože za chvíľu do piče a to ani sa nenazdá, že pôjdeš. No ale ak chceš. Však ale zase kosol sa, kurva. Ale tam si dobre, tam si dobre, tam sa nedobre. Tam ho hlava žať precu, ale. Jaj. Veľká noc. Veľká noc, chlapci. Jaj. A hej, ten čo to Smocieš, tak vzvať postupe útorok, streda, štvrtok. To takto si hodil? Si aj nechal. Ja neviem, či som chcel, ale... Čo ti jebe? Normálne pravidka použila geometrické tvary, uhlomery. Čo ja viem. Rovno na hlavu. Na tí dvaja zelení ako sú takí krajšejšie. Počkaj, nie je to, že to bude chodiť. Ale keď to hodím za nich, tak to neprejde. Áno, skús, no. Ja, neviem, či bude chodiť. Ty koko! Normálne korčiluje. Ajajaj. To sem nevidel, jako. No tak to sem nevidel. Počkaj, to prečo chodila na mysle za piča? Stepoval. No aj prešmikovali... Stará malá prešmikovali jeho petkek na lade, ty kokot. No. Dobrý od. Môže sa mi aspoň raz počastiť v tej hre? Môže či čo? Pičovina, vyjebaná, skurvená. Potom mi napíš do DM-ky, že aký scenárist sa ti toto robí. Áno? Ja si musím pozíciu. No. Počkaj, necho tam ňu! Však ale je prijebaný ten bík. Ide tam! To je ako, to je nonsense. Minus chvíľko! Dobre, nezobral som na svoj. Dobre. Jaj bože. To? Tak asi nazdar. Potreboval som si polostrov poistiť. Ale to hendo keď nedáš, tak to už neviem. Počkaj, ja skúsim jeden dobrý play jeden, nech som... Počkaj. Čo ti jebe? Jeb na to, ale ja som to nechcel zahrať, prosím, vieš, na istotu. Chcel som to zrobiť tak dobre. Kam ideš? Na tých zelených, na tých zelených, daj babu. Na tých zelených, čo ti jebe, ty si jeblý kokot. To je piču, neušiel som! Tu máš. Á, dobre je. Ja. Ježiš, fajno. Nedávam malde 4 ani hnesi nezabit. Čo si říznal? Keby si si tak nie hlavu. Ja som kroko. To čo? Ver v piču. Ver v piču.
Tak ale kurva! Počúva, ja som chcel skočiť! Ty si chcel skočiť medzerníkom. Áno, áno, ja som sa ujebal aj kokot. Ty prijebaná hra shiftom skáčeš jak demen. Zas fokus má do piči. Krásy. Prečo sa držíš tam ísť znova, ty? Proste, nikto iný sa nevie držať, len ty. Proste to mi také nervy vie spraviť. No, aby si to vyskúšať. A ty koľko si to vôbec trafil? Jebala. Trafil som. Pohodička. Akurát. No. Udajte z toho také obdobie jebl, že... Ty koko, počúvať, to každý banán niečo od niekoho trafil, chlapci. Každý banán niečo trafil. Počkaj, teraz sa dvíne voda? Počúvať, ja, ty si toto veríš, že ťa nezasiahne, hej? No, mne je zle. Aj. Jaj, bože môj! Skoro tam bol. Skoro, no. Skoro tam bol. Akože na inžinierskom som spravil tiež. Ty kokos. To ja počujem také, zatiaľ sa len ja stolujem v tej hre, ty kokot! Do piči! Mám nervy už ako kokot. To je neskutočné. Nič som si nechápil. Ty... To čo robí? Ako, ale dobre, to prežiješ možno. Lebo tam telefón, ty kokot. Na mňa? Či na nich? Aha, áno. To ako to na za... teba. A však ale to zabí... TIK! Elon Musk, vesmírny program, ty koko. Kde som? Aha, čo? Karma, ty koko, šurej. Kamarátko, kamarátko, to je do klipu, čo sa teraz stalo. 245. No ešte mne je zle. Počím, ale jaká je šanca, že toto zase na nevy, povedz. Čo? No toto, čo sa teraz stalo. Aha, no. Že priletí mŕtvý červ zo stredu mapy na kraj úplne a ja zajebem mu typka. A statourou. Čo ti jebe, tak ty si taký pes. Ja to nebyl skúšal, lebo vy ma zabijete, vy kokoti. No, tak to my sme piči. To je iba ***ný snek. Pôvoda. To je poličke. Na vaďanku môžem dať? Môžem, nie, to sa hrá. Čo je, ve. Takže rada ste, že to hrá. Daj to na bedničky, nech vybuchnú aj ty. Môže to asi aj na polku. Ty kokot. Chceli ísť na mňa, vieš? No a čo tam by išiel? Tam by musel poistiť. Tak to je úlet. Ale akože ja som to chcel úplne, že úplne hodiť nad vás dvoch. Toto vôbec, to nebolo v pláne, vieš, vôbec. To nevidí ani kokot, táto baba stará. Ale nie, ona padne presne na ten zapalovač. Ale ona sa otočia poje dole. Tak piča, prijebaná skurvená stará. Neviem, čo si si myslel. Ale to nám vyhovuje kony, to nám vyhovuje, lebo krokope ja to bogám teraz, som mám pocit. Ja som si myslel, že ona začne odrátavať hneď, ak ho pustíš, víš? Ja si, čau. Nie, vyskúšaj odpaľ. To kde si šiel? Svarta. To ti jebe. To ja mám ešte niekoho živého, ty kokot? Ale ja neviem. Aj. Koro terorita! Skôri to ty. No dobre mu to dalo. Ty mne ťa nemuselo. A to ber tomu, že on má šťastie. On má také šťastie, že on to prežije nejako. Somehow. To si mal ísť hore a... Ja si skočil do nami, poď. Áno. Ja si dám dynamit, vieš, a potom že aha. Počkaj, skáčte do výšky. To nijak skáče. Rozpíč do piči. Rozpíč sa. Nie, bože, vy ste... Prežije, uvidí, že prežije. No tak asi nie. Á, som pič, no, neviem, no. Asi som piči. Koľko to dáva damage? On nemá, čo? Ja nemám. Má navaďanku, má. Navaďanka nedá, ale to taký damage. Ale keď tam, ale načo sa tam aspoň dve trafí, tak je... No, to je GG. To akurát. Buchni! No, zabil sa. Zabil.